Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes vás pozývam na prvé stretnutie s postavou, ktorú ste si v ankete veľmi želali. Otcom Brownom. Priznám sa, ja som fanúšička, takže ma naozaj potešilo, že získal toľko hlasov. Môj dostal tiež. Začíname teda čítať ďalšiu knihu na pokračovanie. Tentoraz je to dielo G.K. Chestertona Tajomstvo otca Browna. Tento kňaz s čiernym klobúkom možno pôsobí nenápadne, no jeho schopnosť pochopiť dušu zločinca je zarážajúco presná a miestami poriadne desivá. V tejto úvodnej kapitole nejde o vraždu, ale o čosi viac. Čaká nás zaujímavý rozhovor o zle, vine a ľudskej prirodzenosti. A vy sa sami rozhodnite, či je to detektívka alebo spoveď. Tajomstvo otca Browna. Flambeau, kedysi najznámejší zločinec vo Francúzsku a neskôr veľmi diskrétny súkromný detektív v Anglicku, už dávno odišiel do dôchodku. Niektorí ľudia hovoria, že zločinecká kariéra v ňom zanechala priveľa výčitiek svedomia na to, aby sa naplno oddal detektívnej práci. Tak či onak, po živote plnom romantických únikov a šikovných vyhýbacích manévrov zakotvil na adrese, ktorú by niekto mohol považovať za symbolicky výstižnú. Na zámku v Španielsku. Zámok to však bol masívny, hoci pomerne malý. Čierne vinice a zelené pruhy zeleninovej záhrady pokrývali úctyhodnú plochu na hnedom úbočí kopca. Flambeau napriek všetkým svojim búrlivým dobrodružstvám stále vlastnil to, čo je typické pre mnohých ľudí z juhu Európy a čo zase často chýba napríklad mnohým Američanom – schopnosť odísť do dôchodku. Vidno to u mnohých hotelierov, ktorých jedinou ambíciou je stať sa malými farmármi. Vidno to u francúzskych provinčných obchodníkov, ktorí sa, práve keď by sa mohli premeniť na nenávidených milionárov a skupovať celé ulice domov, radšej potichu a spokojne vrátia k domácej pohode a partii domina. Flambeau sa takmer náhodou a takmer náhle zamiloval do jednej Španielky. Oženil sa a vychoval početnú rodinu na španielskom vidieku a neprejavil nejakú túžbu prekročiť hranice svojho panstva. No jedného rána si jeho rodina všimla, že je nezvyčajne nepokojný a vzrušený. Predbehol vlastných synčekov a zbehol dolu väčšinu dlhého horského svahu v ústretí návštevníkovi, ktorý sa blížil cez údolie, hoci bol v tej chvíli ešte len čiernou bodkou v diaľke. Čierna bodka sa postupne zväčšovala, bez toho, aby výrazne zmenila tvar. Stále bola, zhruba povedané, okrúhla a čierna. Čierne rúcha duchovných neboli v týchto kopcoch ničím výnimočným, ale tieto odevy, hoci duchovné, mali v sebe niečo obyčajné a zároveň takmer veselé v porovnaní so sutanou. A bolo okamžite jasné, že ich nositeľ pochádza z britských ostrovov. Tak jednoznačne, ako by mal na čele napísané Londýnčan z predmestia. V ruke držal krátky hrubý dážnik s guľatou rukoveťou pripomínajúcou obušok a pri pohľade naň mal jeho priateľ z juhu Európy takmer slzy v očiach od dojatia. Tento dážnik totiž zohral úlohu v mnohých dobrodružstvách, ktoré kedysi prežili spolu. Bol to totiž anglický priateľ onoho Francúza, otec Brown, ktorý teraz podnikol dlho odkladanú, no o to viac vytúženú návštevu. Hoci si neustále písali, roky sa osobne nestretli. Otec Brown sa rýchlo stal súčasťou rodinného kruhu, ktorý bol dosť početný na to, aby v ňom panovala ozajstná domáca atmosféra a pocit spoločenstva. Predstavili mu veľké drevené sochy troch kráľov, pomaľované a pozlátené, ktorí deťom nosia darčeky na Vianoce, lebo v Španielsku zohrávajú deti dôležitú úlohu v rodinnom živote. Predstavili mu psa, mačku a hospodárske zvieratá na farme. A náhodou ho predstavili aj jednému susedovi, ktorý, rovnako ako on, priniesol do tohto údolia odev a zvyky vzdialených krajín. Na tretiu noc počas kňazovho pobytu v malom zámočku sa zjavil impozantný cudzinec, ktorý sa španielskej rodine ukláňal spôsobom, ktorý by nezahambil ani najpyšnejšieho španielského granda. Bol vysoký, štíhly, so sivými vlasmi a veľmi pôsobivým výzorom. Jeho ruky, manžety aj manžetové gombíky pôsobili až zarážajúco uhladene a dokonale upravene.
No jeho dlhá tvár nemala nič z tej znudenej ľahostajnosti, ktorá sa spája s dlhými manžetami a upravenými nechtami v karikatúrach našej spoločnosti. Naopak, pôsobila prekvapivo živým a prenikavým dojmom. Oči mal zvedavé, až detinsky úprimné, pohľad, ktorý sa pri šedivých vlasoch vída len zriedka. Už len to by mohlo prezradiť jeho národnosť, rovnako ako nosový prízvuk v jeho uhladenom hlase a trochu prehnaná ochota pripisovať všetkému európskemu v jeho okolí prastarý pôvod. Bol to pán Grandison Chase z Bostonu. Americký cestovateľ, ktorý si počas svojho putovania načas prenajal susedné panstvo, zámok podobný tomu Flambeauovmu, postavený na podobnom kopci. Starý zámok ho nadchol a na svojho priateľského suseda sa díval ako na miestnu kuriozitu rovnakého druhu. Flambeau totiž naozaj pôsobil ako človek, ktorý sa neusadil len formálne, ale skutočne zapustil korene. Ako by tam žil celé roky pod vlastným viničom a figovníkom. Opäť používal svoje skutočné rodinné meno, Duroc. Meno Flambeau, teda Pochodeň, bolo len jeho bojovým pseudonymom, akýsi človek ako on vyberie, keď vedie vojnu proti spoločnosti. Bol oddaný svojej žene a rodine. Z panstva nevychádzal ďalej, než bolo potrebné na občasnú polovačku a pre tohto Američana stelesňoval ideál uvoľnenej dôstojnosti a striedmeho pôžitku, spôsob života, ktorý vedel rozpoznať a oceniť. Večne cestujúci Američan si rád oddychol u Flambeaua, muža, ktorý zapustil korene a rokmi obrástol machom. Ale pán Chase už o otcovi Brownovi počul a jeho tón sa pri zmienke o ňom trochu zmenil. Ako keď sa človek náhle ocitne v prítomnosti niekoho známeho. Prebudil sa v ňom inštinkt reportéra. Zdvorilý, ale zvedavý. A ak sa skutočne pokúšal vytiahnuť z otca Browna jeho tajomstvá ako zub, robil to s presnosťou a ľahkosťou amerického zubára. Sedeli na nádvorí pod holým nebom, aké často tvorí vstupnú časť mnohých španielských domov. Stmievalo sa a horský vzduch sa, ako to v týchto končinách býva, po západe slnka náhle ochladil. Na kamennej dlažbe stála malá piecka, ktorá žiarila červenými očami ako škriatok a kreslila na podláhe zvláštne červené vzory. Z piecky sálalo len málo tepla, spodné tehly vysokého holého múru, ktorý sa týčil až do tmavomodrej nočnej oblohy, zostávali chladné a ponorené v tme. V šere bolo len matne vidno Flambeauovu mohutnú postavu so širokými plecami a veľké fúzy ostré ako šable. Pohyboval sa ticho medzi ostatnými, nalieval tmavé víno z veľkého suda a podával ho hosťom. V jeho tieni pôsobil kňaz veľmi drobne a zhrbene, ako by sa celý prikrčil k piecke. Za to americký hosť sa nakláňal dopredu s lakťom opretým o koleno, s výraznými črtami naplno osvetlenými. V očiach mu svietila sústredená, zvedavá inteligencia. Môžem vás uistiť, pane, hovoril, že vašu prácu v prípade vraždy za mesačného svitu považujem za jeden z najpozoruhodnejších úspechov v dejinách kriminalistiky. Otec Brown si čosi zamrmlal pod nos. Možno to znelo aj ako tichý vzdych. Dobre poznáme, pokračoval cudzinec rozhodne, údajné úspechy Dupina a iných, rovnako ako prípady Lecoqa, Sherlocka Holmesa, Nicholasa Cartera a ďalších známych, hoci fiktívnych postav z detektívneho sveta. No zdá sa nám, že váš prístup sa v mnohých smeroch nápadne líši od ich metód, či už hovoríme o fiktívnych alebo skutočných osobách. Podaktori sa, pane, dokonca domnievajú, že tá vaša odlišnosť spočíva v tom, že v skutočnosti metódu vôbec nemáte. Otec Brown mlčal. Potom sa trochu strhol, ako by na chvíľu zadriemal pri piecke a povedal: Prepáčte, áno, absencia metódy. A obávam sa, že aj absencia zdravého rozumu. Ja som mal skôr na mysli prísne systematickú vedecky usporiadanú metódu, pokračoval návštevník. Edgar Poe napríklad napísal niekoľko krátkych esejí vo forme rozhovorov, kde vysvetľuje Dupinovu metódu s jej jemnými logickými väzbami. Doktor Watson si musel nieraz vypočuť dosť podrobné výklady Holmesovej metódy, založenej na pozorovaní konkrétnych detailov. Ale pokiaľ ide o vás, otec Brown, zdá sa, že nikomu sa zatiaľ nepodarilo porozumieť vašej metóde ako celku. A pokiaľ viem, odmietli ste ponuku odísť do štátov a prednášať o nej.
Áno, povedal kňaz a zamračene sa zadíval na piecku. Odmietol som. Vaše odmietnutie vyvolalo množstvo zaujímavých debát, poznamenal Chase. Dovolím si povedať, že niektorí u nás tvrdia, že vaša metóda sa vlastne ani nedá vysvetliť. Vraj ide o čosi viac než len prírodovedu. Tvrdia, že vaše tajomstvo sa nedá prezradiť, pretože má akýsi okultný charakter. Aký charakter? Spýtal sa otec Brown dosť ostro. No, tak trochu ezoterický, odpovedal Chase. Môžem vám povedať, že ľudia boli poriadne rozrušení kvôli vražde Gallupa. Potom Steina a potom starého pána Mertona a teraz sudcu Guinea. A navyše kvôli dvojnásobnej vražde, ktorú spáchal Delmon. Ten bol u nás v štátoch veľmi dobre známy. A vy ste boli za každým priamo na mieste, uprostred diania. Všetkým ste povedali, ako sa to stalo, ale nikomu ste nepovedali, ako ste na to prišli. Tak si niektorí začali myslieť, že ste to vedeli bez toho, aby ste sa vôbec museli pozrieť. Tak povediac. Carlota Brownsonová dokonca prednášala o tzv. Myšlienkových formách a ako príklady použila vaše prípady. A potom sa toho chytili ešte aj sestry druhého videnia z Indianapolisu. Otec Brown stále hľadel na piecku. Potom povedal nahlas, no ako by si ani neuvedomoval, že ho niekto počuje. Ach, nie, tak toto nepôjde. Neviem celkom, čo by sa s tým dalo robiť, poznamenal pán Chase s humorom. Sestry druhého videnia sa len tak nezastavia. Jediné riešenie, ktoré mi napadá je, že nám napokon predsa len prezradíte svoje tajomstvo. Otec Brown si zhlboka vzdychol. Zložil hlavu do dlaní a chvíľu tam len tak sedel, ako by ním lomcovala tichá búrka myšlienok. Potom zdvihol hlavu a tlmeným hlasom povedal. Dobre teda, musím to prezradiť. Pomaly prechádzal pohľadom po celej tmavej scéne, od červených očí malej piecky až po holý múr, nad ktorým sa na nočnej oblohe čoraz jasnejšie rozžiarovali hviezdy juhu. To tajomstvo je... povedal a potom sa odmlčal, ako by nedokázal pokračovať. Potom znova začal. Viete, to ja som zabil všetkých tých ľudí. Čože? Zopakoval ten druhý tichým hlasom v obrovskom tichu. Áno, vysvetlil otec Brown trpezlivo. Vraždil som ich ja, takže som samozrejme vedel, ako sa to stalo. Grandison Chase sa pomaly vstýčil do celej svojej výšky, ako by ho odrazu vymrštila tichá oneskorená explózia. Hľadel dolu na kňaza a opäť neveriacky zopakoval tú otázku. Každý z tých zločinov som si veľmi dôkladne premyslel, pokračoval otec Brown. Rozobral som si presne, ako by sa taká vec dala spáchať a v akom rozpoložení by to človek vôbec dokázal urobiť. A keď som si bol úplne istý, že sa cítim presne ako vrah, bolo mi, samozrejme, jasné, kto ním je. Chase napokon vydýchol, prerušovane, akoby s úľavou. Tak to ste ma poriadne vyľakali, povedal. Na chvíľu som si vážne myslel, že tým vrahom ste naozaj vy. A hneď som si predstavil veľké titulky vo všetkých amerických novinách. Svätý detektív odhalený ako vrah. 100 zločinov otca Browna. Ale áno, jasné, ak je to len obrazne povedané, že ste sa snažili pochopiť psychológiu páchateľa. Otec Brown ťukol fajkou o piecku, tvár sa mu na chvíľu skrivila. Nebolo to u neho časté, ale tento raz bolo jasné, že ho to podráždilo. Nie, povedal takmer nahnevane. Nemyslím to len obrazne. Toto presne sa stane, keď sa človek pokúsi hovoriť o hlbokých veciach. Na čo sú vôbec slová? Keď sa snažíš hovoriť o pravde, ktorá je čisto morálna, ľudia si vždy myslia, že to celé bolo len obrazne. Raz mi jeden úplne reálny chlapík s 2 nohami povedal: ja verím v Ducha Svätého len v duchovnom zmysle. A ja som mu prirodzene odpovedal, a v akom inom zmysle by si v neho mohol veriť. A v tom si ten človek myslel, že tým vlastne hovorím, že mu stačí veriť len na evolúciu, etickú spolupatričnosť alebo nejaké také iné táraniny. Chcem povedať, že som sa skutočne videl seba samého. Takého, aký naozaj som. Ako pácham tie vraždy. Neprebiehalo to fyzicky, vlastnoručne som ich nezabil, ale to nie je podstatné. Fyzicky ich mohla zabiť aj tehla alebo kus stroja.
Dôležité je, že som premýšľal o tom, ako by sa človek mohol dopracovať k takému zločinu, až kým som si neuvedomil, že som presne ako on. Vo všetkom. Okrem toho, že som ten čin naozaj nespáchal. Navrhol mi to kedysi jeden priateľ ako istú formu duchovného cvičenia. Myslím, že to prevzal od pápeža Leva XIII. Ten bol pre mňa vždy tak trochu hrdina. Obávam sa, povedal Američan stále trochu neisto a pritom nespúšťal oči z kňaza, takmer ako by mal pred sebou divé zviera, že by ste mi toho museli veľa vysvetliť, kým by som vôbec pochopil, o čom hovoríte. Tá vaša detektívna veda... Otec Brown lúskol prstami, s rovnakým náznakom podráždenia ako predtým. Presne tak, zvolal. A práve tu sa naše cesty rozchádzajú. Veda je veľká vec, ak sa k nej človek naozaj dostane. V tom pravom zmysle je to jedno z najvznešenejších slov na svete. Ale čo tým dnes títo ľudia myslia, keď povedia, že vyšetrovanie je veda, alebo že kriminológia je veda? Takmer vždy tým myslia, že sa na človeka dívajú zvonka, ako na obrovský hmyz, v tom, čo by oni nazvali suchým, objektívnym pohľadom. No ja tomu hovorím mŕtvy, neľudský spôsob vnímania. Myslia tým, že si držia odstup, ako keby skúmali dávne praveké monštrum. Pozerajú sa mu na lebku, na jej tzv. Zločinecký tvar, ako keby to bol nejaký podivný výrastok, niečo ako roh na nose nosorožca. Keď vedec hovorí o nejakom type, nikdy tým nemyslí seba, vždy myslí suseda, pravdepodobne chudobnejšieho suseda. Netvrdím, že ten objektívny pohľad nemôže byť niekedy užitočný, ale v istom zmysle je to úplný opak vedy. Namiesto toho, aby nám niečo odhalilo, potláča to, čo už vieme. Je to ako správať sa k priateľovi ako k cudzincovi. Tváriť sa, že niečo dôverne známe, je vlastne vzdialené a záhadné. Je to ako keby ste tvrdili, že človek má medzi očami chobot, alebo že raz za 24 hodín upadá do bezvedomia. No a to, čo vy nazývate tajomstvom, je presne pravý opak. Ja sa nesnažím pozerať na človeka zvonku. Ja sa snažím dostať dovnútra vraha. Teda nie len snažím, ja som v jeho vnútri. Som stále vo vnútri človeka, hýbem jeho rukami a nohami, ale čakám. Čakám, kým si nebudem istý, že som vo vnútri vraha, že myslím jeho myšlienky, zápasím s jeho vášňami. Kým sa celkom nevtelím do jeho zhrbenej, zlej nenávisti. Kým neuvidím svet jeho zakrvavenými, privretými očami, bez klapky jeho chorobnej posadnutosti. Kým nezačnem vnímať len jednu krátku, priamu líniu, ktorá vedie rovno k mláke krvi. Kým sa naozaj nestanem vrahom. Aha, povedal pán Chase a zadíval sa na ňo dlhým, pochmúrnym pohľadom. Potom dodal: A toto nazývate duchovným cvičením? Áno, odpovedal otec Brown. Práve toto nazývam duchovným cvičením. A po krátkom tichu pokračoval. A je to také skutočné duchovné cvičenie, že by som o ňom najradšej vôbec nehovoril. Ale jednoducho som vás nemohol nechať odísť späť domov a rozprávať svojim krajanom, že mám nejaké tajné schopnosti spojené s myšlienkovými formami. Však možno som to povedal zle, ale je to pravda. Žiaden človek nie je naozaj dobrý, kým nepozná, aký je zlý, alebo aký by mohol byť. Kým si neuvedomí, aké má vlastne právo na všetko to pohrdanie, povyšovanie sa a reči o zločincoch, ako keby to boli nejaké opice v pralese na opačnom konci sveta. Kým sa v ňom celkom nevyčistí všetka tá špinavá, sebaklamná reč o nižších typoch a nedostatočne vyvinutých lebkách, kým zo seba nevyžmýká aj poslednú kvapku farizejskej pýchy. A kým jeho jedinou nádejou nie je aspoň to, že jedného zločinca dokázal nejako akokoľvek udržať na úzde a drží ho pod čiapkou vo vlastnej hlave. Flambeau pristúpil dopredu, nalial do veľkého pohára španielske víno a postavil ho pred svojho priateľa, tak ako už predtým postavil jeden pred druhého hostia. Potom prvýkrát prehovoril. Myslím, že otec Brown mal zase novú sériu záhad. Hovorili sme o nich nedávno, ak si dobre pamätám. Od nášho posledného stretnutia sa stretol s niekoľkými dosť zvláštnymi ľuďmi. Áno, tie príbehy viac menej poznám, ale nie v súvislosti, povedal Chase zamyslene a zdvihol pohár. Mohli by ste mi uviesť nejaký príklad?
Myslím, riešili ste tú poslednú sériu rovnakým tým vnútorným štýlom? Aj otec Brown zdvihol pohár a žiara ohňa premenila červené víno na priezračné, akoby krvavo-červené sklo okna mučeníka. Červený plameň mu zachytil pohľad a pohltil ho. Jeho zrak sa doň ponáral hlbšie a hlbšie. Ako by v tom jedinom pohári vína videl celé more krvi všetkých ľudí a jeho duša bola potápačom, ktorý sa v tichej pokore a s fantáziou ponára hlbšie než k najtemnejším monštrám a najstaršiemu bahnu. V tom pohári ako v červenom zrkadle videl mnoho vecí. Spomienky na posledné prípady mu tancovali pred očami v krvavo-červenej žiare. Príklady, ktoré od neho jeho spoločníci žiadali, sa vynárali ako symbolické výjavy. A zrazu sa mu pred očami premietli všetky príbehy, ktoré sú v tejto knihe rozpovedané. Svetlo vína sa zmenilo na obrovský červený západ slnka nad temno-červeným pieskom, na ktorom stáli temné postavy mužov. Jeden padol a druhý bežal k nemu. Potom sa ten západ začal rozpadať na úlomky. Červené lampióny visiace zo stromov v záhrade, jazierko odrážajúce červené svetlo a napokon sa všetky farby opäť zhromaždili do veľkej ruže z červeného kryštáľu, drahokamu, ktorý ožiaril svet ako červené slnko, zakryté len tieňom vysokej postavy s ozdobou hlavy ako u nejakého pradávneho kňaza. A všetko sa rozplynulo. Ostal len záblesk divokej, ryšavej brady vo vetre nad šedým vresoviskom. Všetky tieto veci, ktoré neskôr uvidíme z iných uhlov pohľadu a v inej nálade, sa vynorili v jeho pamäti na výzvu a začali sa skladať do podoby príbehov a dôkazov. Áno, povedal, keď pomaly zdvíhal pohár s vínom k perám. Celkom dobre si spomínam. Takto sa končí naše prvé stretnutie s otcom Brownom a zároveň aj jeho zvláštne priznanie. Vraj musí v sebe rozoznať vraha, aby ho mohol spoznať aj v druhom. Ticho, víno a myšlienky. Tak tu vyzerá vyšetrovanie. V ďalšej časti ide do tuého. Niečo sa tam naozaj stane. Na budúce nás príbeh zavedie do tichej štvrte plnej záhrad, kde sa za pokojným plotom odohrá záhadná vražda. A práve tam sa objaví otec Brown, tentoraz na mieste činu. To by ste si nemali nechať uísť. Pre istotu kliknite na odber. A dovtedy sa majte zvedavo, pozorne, s otázkami v hlave, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.